Kontaktné centrum poskytuje účastníkom projektu bezplatné odborné poradenstvo. Rozhodnutie o vstupe do projektu je plne na strane zamestnanca Hornonitrianskych baní. Účastníci projektu sú tí zapojení bývalí alebo vlastne ešte aktuálni zamestnanci Hornonitrianskych baní Prievidza, ktorí podpísali dohodu o účasti v tomto projekte a aktuálne u nich prebieha ten rekvalifikačný proces, čiže sa rekvalifikujú. Tým šiestich odborníkov kontaktného centra v Prievidzi poskytuje poradenstvo v legislatívnej, ekonomickej, psychologickej a sociálnej oblasti. Najväčší záujem bol zatiaľ o právne a ekonomické poradenstvo. Po vstupe do projektu je každému účastníkovi pridelený tútor, ktorý ho sprevádza celým adaptačným procesom a rieši s ním aktuálne problémy. Keď je potrebné ten problém nejakým spôsobom odborne riešiť, zavolá nám buď priamo tento účastník projektu alebo tútor a dohodne si návštevu v kontaktnom centre s tým, že už komunikuje potom s tým konkrétnym odborníkom. Alebo podľa potreby aj s viacerými súbežne. Medzi ďalšie činnosti kontaktného centra patrí aj organizácia pravidelných komunitných aktivít. Prvoradé je predchádzať vzniku nežiaducich patologických javov. Aby ľudia po strate zamestnania neupadli do nejakej nežiaducej psychickej situácie a psychologického stavu takého, aby povedzme nebol ten alkoholizmus ako problém dňa alebo závislosť na nejakých iných látkach. Harmonogram komunitných aktivít sa aktuálne pripravuje. Podujatia so zaujímavými informáciami a ľuďmi budú realizované postupne s uvoľňovaním protipandemických opatrení. Aby naši klienti dostali relevantné v tom čase ako potrebné informácie a dokázali na základe nich si usporiadať hlavne z našho pohľadu aj ten rodinný život. Nás zaujíma aj to jeho zázemie, aj tí jeho najbližší ľudia, tak aby to zvládlo to rodinné prostredie preklenúť tak, aby bola tá rodina šťastná a spokojná a nejakým spôsobom sa dokázala preorientovať na iný oblasť práce a by som povedal novú časť života. Okrem Prievidze fungujú kontaktné centra ešte v Novákoch a v Handlovej. Kontaktné centra by mali byť otvorené do 30.11.2023, kedy sa predpokladá aj ukončenie ťažby. Národný projekt Podpora zamestnateľnosti v regióne Horná Nitra má zmierniť sociálny dopad pre zamestnancov baní končiacich pracovný pomer z dôvodu útlmu ťažby uhlia. Projektové aktivity realizujú oficiálni partneri, ktorými sú Hornonitrianske bane Prievidza, Trenčiansky samosprávny kraj a mesta Prievidza, Handlová a Nováky. V súvislosti s postupným doťažením a uzatváraním ťažobných polí je zamestnanosť v baniach riadená opatreniami na znižovanie počtu zamestnancov vo všetkých kategóriách. V našej spoločnosti sme od 1. septembra vytvorili stredisko rekvalifikácie so 4 zamestnancami, ktorí sa starajú o chod projektu. Aktuálne máme do projektu zapojených 48 zamestnancov. Celkovo sa do projektu rekvalifikácie zatiaľ zapojilo 56 zamestnancov.